V Európskej únii je aktuálne služobne staršia spomedzi lídrov snáď už len Angela Merkelová. Na Slovensku po 89. ešte žiaden z premiérov nevládol tak dlho ako on. V prvej vláde mu robili partnerov Mečiara Slota. Po krátkej prestávke, keď Slovensko viedla premiérka Radičová, sa vrátil ešte silnejší a vytvoril svoju druhú, tentokrát jednofarebnú vládu. Dnes sa chystá do úradu opäť. Tentokrát by mala byť koalícia ešte pestrejšia. Dokáže svoju zatiaľ, vyzerá to tak, najširšiu vládu udržať pokope celé 4 roky, vyhne sa novým kauzám. Onedlho trojnásobný premiér Slovenskej republiky, predseda strany Smer sociálna demokracia Robert Fico. Pán premiér, dobrý deň, vitajte u nás. Ďakujem za pozvanie a pekný deň želám. My vám ďakujeme, že ste ku nám prišli. Trošku nám bolo ľúto, že sme spolu nemohli rozprávať pred voľbami, kedy ste odmietli duel s Igorom Matovičom, ale tak máme po voľbách, som rád, že ste tu a že sa môžeme rozprávať. Vyzerá to tak, že budete trojnásobný premiér, predseda vlády Slovenskej republiky. Vladimír Mečiar síce tiež bol trikrát predseda vlády, ale keby sme to zrátali v rokoch, no tak na vás nemá už v podstate po druhej vláde. Myslím, že to bolo okolo 5,5 roka dohromady plus mínus. Chcel som sa opýtať, pán predseda Fico, teraz vás čaká ešte aj predsedníctvo v Európskej únii. Je toto, alebo vy vnímate toto ako vrchol vašej doterajšej kariéry? Najskôr chcem povedať, že sme v pokročilom štádiu prípravy novej vlády, pretože po skúsenostiach, ktoré mám v politike, viem, že až záverečné hlasovania, predovšetkým o zložení Národnej rady, to bude v stredu, a potom príde také najpodstatnejšie hlasovanie o dôvere vlády, sú tie hlasovania, po ktorých môžeme povedať, že vládna koalícia je v plnej zostave. Isté. A je funkčná. Ale áno, prvýkrát v histórii bude Slovensko predsedať Európskej únii, a aj preto veľmi oceňujem postoj troch strán, ktoré chcú so Smerom zostaviť vládu, pretože si uvedomujeme, že hoci to bude náročná koalícia, bude to komplikované, ale neexistuje voči tomuto alternatíva. Voči tomu, čo teraz pripravujeme, existuje podľa nás len alternatíva chaosu, predčasných volieb, ktoré nikto nechce, pretože by za nej nikto nezahlasoval, alebo úradnícke vlády, ktorá je popretím princípov demokracie, pretože výsledkom parlamentných volieb nemôže byť úradnícka vláda. Áno, toto bolo určite dôležité, nazvime to lepidlo, alebo motív, ktorý vedie štandardné strany 4 k tomu, že zobrali do rúk zodpovednosť, rozum a povedali, ideme urobiť vládu. Je to teda vrchol vašej kariéry, pán predseda? Vrchol kariéry. Po 8 rokoch, čo som bol premiérom, a kedy som zažil všeličo, to skôr vnímam ako veľkú výzvu. Predsedníctvo vnímame ako veľkú príležitosť na to, aby sme si urobili veľkú hanbu, alebo aby sme ešte lepšie Slovensko zviditeľnili v európskom a svetovom priestore. Ak sledujem prípravy, má to na starosti predovšetkým Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí. Pán Korčok s pánom Lajčákom. A profesionálny tím, ktorý by mal pokračovať, teda pán Lajčák a pán Korčok, tak mám taký dobrý pocit, lebo viem, že sú to profesionáli na svojom mieste. Uh-huh. Ako sa cítite, pán predseda? Myslím tým psychicky, ale aj fyzicky, zdravotne. Aký je, ak sa to takto môžem vôbec verejne opýtať, aký je zdravotný stav predsedu vlády Slovenskej republiky, chystajúceho sa do svojho tretieho funkčného obdobia ako premiér? Viem, že o takýchto veciach sa príliš nehovorí, ale pokiaľ ide o moju fyzickú kondíciu, tak som dávno nemal takú, akú mám teraz, ale poviem aj, že som uťahaný ako kôň. Ale ready? Ste na to pripravení? Ja myslím, viete aj, lebo samozrejme. Presne keď človek si tak spomenie, viete aj, vy ste sa párkrát už v histórii zamysleli, joj, či ja budem ešte pokračovať, či bude Fico premiér v 2016 a podobné, čiže aj to je asi. Je dostatok síl na to, aby sme išli ďalej, ale treba povedať otvorene, že my sme v podstate z plnej kampane a nikto nerobil takú kampaň, my sme popri tom aj normálne vládli a stále ešte máme povinnosti, rovno vleteli do obdobia zostavovania vlády. Ja som nemal voľný deň a nepamätám. Čiže na jednej strane som pripravený aj skúsenosťami, aj energiou, aj fyzickou kondíciou, ale priznám sa osobne, že som momentálne uťahaný ako kôň a budem potrebovať cez veľkú noc aspoň 2 dní si pospať. Kedy podpíšete, ešte predtým, ako si takto zdriemnete, kedy podpíšete koaličnú zmluvu, pán predseda? Je predpoklad, že by sme koaličnú zmluvu mali podpísať zajtra, pretože už na rokovanie parlamentu, ktorý začína v stredu, musíme ísť podpísanou koaličnou zmluvou. A ja sa dnes stretnem s predstaviteľmi, verím, že budúcich koaličných strán a dohodneme presnú hodinu. Bude to zajtra v popoludnejších hodinách
ale budeme vedieť povedať hneď po skončení našej pracovnej porady, ktorá bude dnes popoludní. Uh-huh. Čiže môže to byť skrátka niekedy po obede, 15, áno, 16, plus minus. Áno, bude to popoludní zajtra. Uh-huh. Ja budem takýto návrh dávať na prípadným koaličným partnerom a dúfam, že ho akceptujú. Je už všetko jasné, tak ako aj v médiách, v novinách sa dočítavame ohľadom toho rozdelenia vlád. Jednak ten pomer tam už asi nie je čo hovoriť, čo sa týka tých samotných ministerstiev. Aspoň teda ja zaznamenávam nejaké otázniky, čo sa týka ministerstvo zdravotníctva, ministerstvo dopravy, ministerstvo obrany. Informácie, ktoré sa objavili predovšetkým dnes v médiách, pretože dovtedy médiá sa pokúšali trafiť do čierneho bodu, ale nie, vždy sa im to podarilo. Uh-huh. Sa začínajú približovať k realite, ale asi by nebolo korektné, pretože my máme dnes ešte večer predsedníctvo strany, tak ako mali aj ostatné strany, kde budeme schvaľovať vstup do koalície a predovšetkým budeme schvaľovať personálne návrhy za Smer, ale už sa vcelku striafajú médiá do čierneho, keď si zoberiem to, čo dnes ráno. Aj povedzme s tým zdravotníctvom, pán Filko, alebo... Áno, tam niekde bude výber. Ale budeme presne večer vedieť, ja samozrejme hlave už mám, že koho budem navrhovať, ale chcel by som to urobiť až po predsedníctve. Prerušil som vás tam, chceli ste niečo ešte povedať k tomu? Nie, toto je všetko, čiže žiadne mená v tomto momente nebudete potvrdzovať? Myslím, že som potvrdil, že médiá sa v celku striafajú. Dobre, možno detailová otázka, ale pre nás novinárov mimoriadne dôležitá, ak Erik Tomáš odíde a stane sa štátnym tajomníkom na ministerstve školstva, kto bude vašim novým šéfom tlačového, bude to vaša súčasná hovorkyňa, povedzte, neviem, kto to bude. Neviem, či vám môžem taký plat ponúknuť, ako máte tu, ale keby ste chceli, tak miesto je voľné. Toto bola ponuka pre mňa robiť vám hovorcu. Napríklad. Teda viete čo, pán predseda, tak ja neviem, asi nie, pretože ja mám slušnú prácu a ja dúfam, že aj s vami sa, vám sa dobre so mnou takto komunikuje, rozpráva. Ja si myslím, že aj práca na úrade vlády, ak je niekto riaditeľom komunikačného odboru, je veľmi slušná práca, je to náročná práca. To nepochybujem v žiadnom prípade. Je zrejme, že ak sa rozhodne súčasný riaditeľ, ktorý urobil kus dobrej roboty, a musím to oceniť aj takto verejne, ak sa rozhodol ísť do Národnej rady Slovenskej republiky, tak budem musieť hľadať človeka, ktorý bude túto náročnú prácu, predovšetkým kontakt s médiami, robiť. Dobre, počkáme teda na tú informáciu. Ja vám veľmi pekne ďakujem, ďakujem vám za vašu ponuku, ale takto samozrejme vo všetkej slušnosti odmietam. Povedzte, ako je vôbec možné, pán predseda, že i keď tá koaličná dohoda stále nie je podpísaná, to treba brať v úvahu, ale tá vláda je prakticky zostavená. Moja otázka na vás, ako je možné, že v tak neprehľadnej situácii, ktorá bola ten týždeň po voľbách, sa vám v podstate tak bleskovo podarilo zostaviť vládu týchto štyroch partnerov? Možno pred pol rokom by na to nevsadil nikto a zrazu je to skutočnosť. Nuž, uvedome si, že sú tu štyri strany, ktoré odmietajú, aby vláda stála napríklad na politickej strane, kde predstaviteľ tejto strany má čudné kontakty, alebo na strane, ktorá má štyroch členov. Myslíme si, že je treba, aby sme dali dohromady hlavy a postavili v rámci možnosti vládu, ktorá nebude jednoduchá, ja to hovorím dopredu, a určite budeme mať veľa rôznych rozhovorov, ale zatiaľ chcem oceniť prístup, dúfam, že budúcich koaličných partnerov. A to bol asi taký hlavný motor, že nedať priestor žiadnym úvahám o chaose, o predčasných voľbách. Uvedome si, pán redaktor, že pomerne rýchlo po tom, čo budeme hlasovať v Národnej rade o dôvere vláde, to bude niekedy v apríli, dôjde k prvému oficiálnemu stretnutiu celej Európskej komisie a celej vlády v Bruseli. Tu už ide o prípravu predsedníctva. My si preto nemôžeme dovoliť teraz nejaké experimenty alebo nejaké pokusy. Sú tu štyri strany, ktoré povedali, musí tu byť vláda založená na štandardných politických subjektoch a to bol pravdepodobne ten najsilnejší ten motor. Dôvod, hej? Áno, ten mm-hmm. motor, ten dôvod, mm-hmm. ktorý nás tlačil dopredu, sa dohodli. Čo hovoríte napríklad na slova Richarda Sulika, šéfa SAS, ktorý povedal ešte v tom minulom týždni, že dostal niekoľko ponúk neoficiálnou cestou, aby teda si povedal, čo za to chcem. Ja by som to zacitoval, aby som to zbytočne neplietol. Aby som si povedal, čo za to chcem, keď pôjdeme so Smerom do vlády a že teda môže mať 6 ministerstiev. Tie ponuky prichádzali, to je citácia Sulika, od pána Brehela cez rôznych sprostredkovateľov. Pán redaktor, čo na to hovoríte, na takéto záujem, veci? Keby bol záujem Smeru rokovať s touto politickou stranou, bol som predsa a stále som poverený zostavením vlády. Zavolal by som pána Sulíka na rokovanie, ale ja som pána Sulíka na rokovanie nevolal, pretože jeho vyhlásenia boli od samého začiatku
také, aké boli. Ani takéto zákulisné záujem. Nejaké, že by... Čo, lebo som, viete, to by sme mohli otočiť tak, že to tu naozaj nejakí veľkopodnikatelia chcú zostavovať vládu, lebo to znie naozaj hrozne. Ja nebudem komentovať výmysly, keby som mal záujem. Je to výmysel. Absolútny výmysel. Ešte, ak dovolíte jednu možno takú krátku poznámku k tej štvorici, ktorá sa pripravuje zostaviť vládu. Bolo veľmi vzácne, ako sme sa dohodli na programe, pretože to bolo pre politické strany veľmi dôležité, aby každá našla zo svojho vlastného programu čo najviac v tom spoločnom programovom prieniku. A to, že sú spokojní koaliční, budúci koaliční partneri, to len potvrdzuje, že sme mali pre seba porozumenie. Ale rovnako to potvrdzuje, že Slovensko je o vynikajúcom ekonomickom a finančnom stave. Keby sme nemali k dispozícii zdroje, keby neboli verejné financie zdravé, keby nám neklesala nezamestnanosť, ťažko by sme mohli napríklad súhlasiť so poklesom dane z príjmu právnických osôb, alebo so zrušením daňových licencií, alebo so zvýšením tých limitov paušálnych náhrad alebo výdavkov pre živnostníkov. To, že je Slovensko vo výbornej ekonomickej a finančnej kondícii, bolo základným predpokladom prieniku programov štyroch strán. A ja som sa veľmi tešil, keď komunikovali verejne. Áno, cítime sa veľmi dobre, pretože sme si presadili každý viac ako 90% zo svojich programov. A to môžem aj ja povedať za Smer sociálnu demokraciu, pretože my sme strana od stredu do ľava. Nám záležalo na silných sociálnych programoch, na zákonníku práce. Dohodli sme sa. A ešte možno je také úplne novum. Všimnite si, keď sa zostavovali vlády v minulosti, najskôr sa riešili personálne otázky, až potom sa začali baviť o programe. My sme si povedali, najprv musíme zistiť, či vôbec sme schopní spolu komunikovať. Ukázalo sa, že áno. Aj potom nám to umožnilo rýchlo pristúpiť k rozhodovaniu o personálnych otázkach. Rozumiem tomu. A neboli tam žiadne problémy? Napríklad vás nevyrušilo to, keď Procházka ešte predtým vôbec, ako ste sa začali rozprávať o programe, hovoril, že on si bude doplňať tých svojich 8, či koľko bolo tých požiadaviek, hovoril tam o posilnení vyšetrovacieho a prokuratorského týmu Gorily. Ja som sa chcel opýtať takisto, či tak ako ja sa vás tu pravidelne pýtam, či ste boli v tom byte na tej Vazovej, či napríklad Procházka to od vás nechcel vedieť a či teda už nemáte aj pre nás odpoveď na to, či ste sa nerozhodli teda povedať, bol som, nebol som. Pán redaktor, je zaujímavé, že 2 roky bol ministrom vnútra za vlády Viety Radičovej pán Lipšic. A mňa tak trošku aj prekvapuje retorika, ktorú dnes niektorí opoziční politici používajú, pretože boli 2 roky pri plnej moci, mohli vyšetrovať a neurobili nič, ani pokiaľ ide o samotnú kauzu Gorila. A ak sa bavíme o Gorile... Zriadili vyšetrovací tým, povedzme, áno? My sme ten tým, asi musíte súhlasiť, nechali na pokoji. Už prišla vaša vláda, tak on sa trošičku porozpadával, hlavne z tých začiatkov. To bol ich problém. My sme ten tým nechali na pokoji a pokiaľ je to záujem tento tým doplňať, my s tým nemáme žiadny problém. Znovu je pochopiteľné, že média sa snažia všetko lepiť v zmysle nejakej filozofie, lebo Fico, lebo Smer. Z môjho pohľadu tá otázka je konštantná, ja sa vás to pýtam pravidelne. Ja jednu vetu musím povedať. Gorila, to je kauza druhej Dzurindovej vlády, to je kauza privatizácie strategických podnikov, preto ak je tu jednoducho možnosť vyšetriť, čo sa stalo pri privatizácii slovenských elektrární za druhej vlády Mikuláša Dzurindu, alebo čo sa dialo v iných oblastiach za tej vlády. Ja to budem len a len vítať a podporovať, pretože verejnosť by sa to zvedela. Pán predseda, práve preto ja som celé tie roky prekvapený, že vy mi nechcete odpovedať na otázku, či ste v tom byte boli alebo nie, lebo koľko razy sme sa rozprávali, že by to mohlo... No, obrovské veci, mení, viete, čo lebo... Čo to mení na schopnosti alebo neschopnosti vyšetrovacieho tímu vyšetriť privatizáciu slovenských elektrární? To ja neviem posúdiť, či to niečo zmení, ale minimálne, ak by ste povedali, že v tom byte ste neboli, znovu by sme mali pochybnosti o tom, odpoviem, že OK, celý ten spis. Odpoviem na túto otázku. Predsa viete, že orgány činné v trestnom konaní konajú v tejto veci. Ja budem spolupracovať v takom rozsahu, ako je nevyhnutné. Dobre. Ja to rešpektujem a dúfam, že aj vy rešpektujete, že sa vás to opýtam znovu. Lebo taký je zas údel novinára. No keď nedostáva otázky, musí sa pýtať. A ja nechcem jednu celú reláciu zabiť tým, že vám budem tú otázku klásť opakovane. Ale možno raz odpoviete, pán predseda. Možno raz áno. No dobre. Možno ešte k tomu, čo ste aj teraz pred chvíľou vynačali, čo sa týka vôbec tých vašich priorít, vášho programu. Za posledné roky sme tu mali niekoľko sociálnych balíčkov. V pláne je ten tretí. O tom veľmi pri tých prioritách programu sa nehovoril. Skôr som zachytil, že ste vraveli, že by mali byť tie dávky adresnejšie, že taká je dohoda. Bude sa niečo v tých balíčkoch meniť? Prípadne obzriete sa späť, trebárs to cestovanie vlakom nejak to upraviť, že nie pre všetkých študentov zadarmo a dôchodcov. Skrátka, čo tu chcete zmeniť? Nemáme vôbec žiadny problém s tým, aby sme pokračovali v sociálnych balíkoch, pokiaľ budú adresnejšie, ale... Dostávame sa potom do diskusie, ktorá bude veľmi náročná. Veľmi jednoducho to vysvetlím. Ak napríklad sme podporili
800 000 prenocovaní v hoteloch, penzionoch a rekreačných zariadeniach tým, že sme dali peniaze na lyžiarske zájazdy a na školy v prírode, má to obrovský vplyv na cestovný ruch. Tak prichádza otázka, komu dať a komu nedať tých 150 eur? Ako stanoví to kritérium, že toto je bohatý rodič a toto je už rodič, ktorý na to má právo? Môžeme povedať, že rodič, ktorý zarába 1100 eur, je bohatý? Pretože to percento ľudí, ktorí zarábajú na Slovensku 1100 eur a viac, je veľmi málo. Je to možno 10-11%. Bude preto veľmi ťažké. My sa o to pokúsime, hlásime sa k adresnosti, áno, hlásime sa k tomu. Ale bude veľmi ťažké povedať na Slovensku pri príjmoch, ktoré ľudia majú pri dôchodkoch, kto je bohatý a kto nie. Ale prosím, pripúšťate teda, že tam takéto zmeny môžu nastať. Určite, pokiaľ ide o adresnosť, sme pripravení s budúcimi koaličnými partnermi o tom hovoriť. A platí ešte aj to, všetko, čo sme dali do programových priorít, všetko, musí byť doslova prepísané do programového vyhlásenia vlády. Nazvime tie priority ako minimálny vládny program. Uh-huh. K tomu každý rezort, každý minister si dá ďalšie ešte nejaké priority, ktoré budeme spoločne prerokovávať. Dobre, to budeme sledovať nakoniec tých 11 oblastí a jednotlivé priority. Pre odpočetnosťou k verejnosti tie priority sú najlepšie dokonujú. Celkom jasné a ja som sa práve na to chcel spýtať, že napríklad ako je možné, že vo vašom poslednom funkčnom období, teda ktoré bolo predtým, ste v podstate odmietali tie návrhy opozície, čo sa týkalo zákona o verejného obstarávania, my sme, pán redaktor, ďalších vecí. A teraz hovoríte, že idete do toho. Je samozrejme tá historická pamäť, alebo ľudia si nepamätajú, čo bolo pred niekoľkými rokmi, ale vy ste človek, ktorý vnímate politickú scénu. Dobre viete, že v roku 2012, keď sme prebrali vládu, bola úplne rozbitá daňová správa. To priznal aj vtedy minister financií Mikloš. My sme vôbec netušili, koľko peňazí teče do štátu, kde nám utekajú peniaze, lebo úplne rozbili finančnú správu. Naša priorita bolo urobiť poriadok vo verejných financiách. Dnes je rozpočet Slovenskej republiky vnímaný ako jeden z najkvalitnejších v eurozóne. Potvrdzuje sa, že máme v takom dobrom stave verejné financie, že nám vedia požičať peniaze so záporným úrokom. To bola naša priorita. Preto dnes môžeme povedať, lebo vieme, že ekonomika ide, verejné financie sú v perfektnom stave, že nemáme problém so zrušením daňových licencií. Nemáme problém o ďalšie percento znížiť daň z príjmu právnických osôb, lebo už sme znižovali ďalej. A okrem toho, veď sa aj v iných oblastiach urobili veci. Ak majú pocit koaliční partneri, a ja ten pocit musím rešpektovať, že protischránkový zákon, ktorý sme schválili, je málo. Poďme ďalej. Ja tak oni to obrovsky kritizovali, navyše vaši poslanci prehlasovali prezidentské veto a nedoplnili. My sme predovšetkým hovorili o tom, že treba zabrániť schránkovým firmám, aby boli súčasťou verejného obstarávania a prístupu k verejným zdrojom. Len to sa ukázalo ako málo. Koaliční partneri budúci hovoria, že treba robiť register, poďme o tom hovoriť. Áno. Ak napríklad zákon o preukazovaní pôdu majetku, veď poznáte môj názor na tento zákon, bol dobre schválený, ale ústavný súd povedal, že niektoré jeho prvky sú protiústavné. Dobre, čiže ten protischránkový zákon ste ochotní, teda tak ako pôvodné tie návrhy opozície boli. A ešte jedna vec, pán predseda, takisto ste ochotní, napriek tomu, že doteraz ste neboli ochotní, ustanoviť úplne nezávislú organizáciu na kontrolu konania polície, povedzme, alebo armády, alebo ja neviem, skrátka ozbrojených zložiek, či je tu nezávislú policajnú inšpekciu mimo ministra vnútra? Trošku sme možno v detailoch, aby som asi mohol niečo pokaziť, keby som povedal, je pravda, že bola diskusia o posilnení kontrolných mechanizmov v polícii, na prokuratúre. Na to budú stanovené pracovné týmy, ale platí zásada. No, ale či si vy viete predstaviť úplne nezávislú policajnú inšpekciu mimo ministra vnútra? Nechcem teraz hovoriť o detailoch, ja chcem len povedať, že je dohoda na posilnenie kontrolných mechanizmov v týchto zložkách, ktoré nazývame orgánmi činnými v trestnom konaní. Tá podoba sa bude potom precizovať v pracovných rokovaniach, ale viete, keď teraz poviem nejakú definíciu, tak ma budete potom konfrontovať do toho roka. To ja len reagujem presne na to, čo Sieť a Most hovorili, že oni si ten dom, keď to môžem takto povedať, predstavovali jasne. Áno, po odborných rozhovoroch a trvali pomerne dlho, niektoré naše stretnutia trvali 11-12 hodín. Po odborných rozhovoroch boli presvedčení naši prípadní budúci koaliční partneri, že je tu vôľa významne postúpiť aj v týchto oblastiach. Posledná vec programová, pán predseda, ste pripravení stiahnuť slovenskú žalobu na kvóty? Toto nebolo predmetom diskusie. My si uvedomujeme, že kvóty zlyhali, a to je pravda, to hovorí celá Európa. My chceme pokračovať v mechanizme, ktorý máme v Gabčíkove, teda pomáhať krajinám, ktoré dnes... Stiahnete žalobu na kvóty? No, zatiaľ nie je na to absolútne žiadny dôvod a toto nebolo predmetom našich rozhovorov. Dobre. Dobre. Pán predseda, veľmi pekne vám ďakujem, že ste tu dnes boli. Na záver by som vám možno položil otázku, že práve ako trojnásobný premiér, ak sa vám podarí dokončiť toto volebné obdobie, že čo vlastne potom s vami, ako sa vidíte, povedzme, niekde v tých budúcich rokoch, lebo sa hovorilo, že predseda Fico, trojnásobný premiér, no ďalšia funkcia už snáď je len predseda Eurokomisie.
mimochodom, z vášho pohľadu, ak by vy ste si mysleli, že máte na to obrovskú legitimitu, no tak ja myslím, že naozaj verejnosť, či už odborná alebo široká, by musela povedať áno, ak tak dlho slúži niekto ako predseda vlády, tak logicky by mal skončiť znovu, ako predseda Eurokomisie. Tak ako som s rešpektom pristupoval k voľbám, pristupujem s rešpektom aj k zostavovaniu vlády, nie sme ešte ani zďaleka na konci, čakajú nás do dôležité hlasovania a môžem len prislúbiť jednu vec, dám všetku energiu a máme jej stále dosť. A dám všetky skúsenosti, ktoré som nadobudol v politike do toho, aby táto koalícia dobre reprezentovala Slovensko aj počas predsedníctva, aby sme naplnili všetky programové priority, ktoré tam máme. Ak dôjde k hlasovaniam o dôvere vlády a pozerám sa na správanie a na dôveru, ktorá vzniká medzi nami, vedie to historický kompromis, Slovenská národná strana, Mozdy, to je jednoducho taká vláda, niečo, to ešte nebola, to je fakt. Niečo, čo odzrkadluje aj kvalitné slovensko-maďarské vzťahy. Ja si myslím, že je tu veľká šanca, že táto koalícia by mohla vydržať 4 roky. Uvidíme, či to vydrží. Od toho, ako pán prezident vymenuje vašu vládu, potom máte 30 dní podľa ústavy na to, aby ste do parlamentu prišli s programom vyhlásením, to budeme sledovať takisto. No a ja môžem povedať v tejto chvíli takmer 100% istotou trojnásobný premiér Slovenskej republiky a predseda Smeru SD Robert Fico. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste boli, ešte príjemný deň. Ďakujem za pozvanie a všetkým poslucháčom pekný deň. Dovidenia.